Dnes otvoríme box, ktorý obsahuje Chaos Rising, Pitch Black a jeden balíček z 30. výročia Pokémonov. Tak poďme na Chaos Rising. Ideme ťahať karty a som fakt zvedavý, čo nám tu padne. Prvá karta, nič extra. Ďalšia, tiež nič. Ale pozor, už sa dostávame k posledným kartám. A teraz, počkaj. Čo to je? Hit. Ideme. A teraz sa presúvame na Pitch Black. Po tom brutálnom hite z Chaos Rising máme latku nastavenú fakt vysoko. Tak poďme na prvý balíček. Otvárame. Držme si palce. Posledná karta. No tak toto je sklamanie. A teraz prichádza najzaujímavejšia časť celého boxu. Máme tu set, v ktorom sú iba 3 karty, ale každá jedna z nich je fakt nádherná. A hlavne, všetky 3 majú vysokú hodnotu. Tak poďme postupne. Prvá karta, nádherný artwork. Druhá karta, ešte väčší hit. Toto sú presne tie karty, ktoré chcete mať vo svojej zbierke. 3 karty, 3 krásne hity a každá z nich má svoju hodnotu.